Je tu nový týždeň a vy počúvate Náskok. Marketingový podcast, kde si zhrnieme to najpodstatnejšie z kampaní, nástrojov, AI trendov a dátového sveta. Buď v obraze a získaj potrebný náskok. Google globálne spúšťa nové označenie Sponsored Results pre počítače aj mobilné zariadenia, ktoré zoskupuje textové a shopping reklamy pod jasnejšou hlavičkou s označením sponzorovaných výsledkov. Táto zmena predstavuje jednu z najviditeľnejších úprav označovania reklám za posledné roky. Používatelia vďaka tomu môžu priamo vo výsledkoch vyhľadávania skrývať celé skupiny reklám. YouTube spúšťa nový timeline editor pre Shorts, ktorý zobrazuje videoklipy, prekryvy a audio v jednom pohľade. Editor umožňuje drag and drop úpravy, orezávanie a preusporiadanie klipov a zoom pre presné editovanie bez prepínania módov. Aktualizácia reaguje na požiadavky tvorcov obsahu, ktorí už dlhšie volali po praktickejšej možnosti editácie YouTube Shorts. Google testuje nový nástroj Analytics Advisor v Google Analytics, konverzačné AI rozhranie, ktoré niektorí používatelia už vidia vo svojich účtoch. Nástroj ponúka 3 hlavné funkcie: odpovedanie na dátové otázky s vizualizáciami, navigovanie k vhodným reportom a vzdelávacie pokyny. Google zatiaľ nevydal oficiálne oznámenie ani dokumentáciu k tejto funkcii. Ak sa nástroj rozšíri globálne, môže výrazne zjednodušiť získavanie odpovedí z Google Analytics, najmä pre používateľov, ktorí sa učia pracovať s platformou. Google Ads testuje novú funkciu konverzií po zobrazení v demand gen kampaniách. View-through konverzie odhaľujú, čo sa stane, keď ľudia vidia reklamu, neprekliknú sa, ale neskôr navštívia web. Funkcia môže zlepšiť efektívnosť v počiatočných fázach, keď sú kliky zriedkavé, ale vplyv je vysoký. Toto je obzvlášť dôležité na YouTube, kde konverzie často nasledujú po zobrazeniach s odstupom dní či týždňov. Google Performance Max kampane začínajú podporovať vertikálne obrázkové reklamy vo formáte 9:16, ktoré sú optimalizované pre mobilné zariadenia. Formát umožňuje kampaniam prirodzene sa začleniť do mobilných prostredí ako YouTube Shorts, kde je pozornosť používateľov najvyššia. Instagram zavádza prísnejšie obsahové obmedzenia pre tínedžerské účty. Používatelia do 18 rokov budú automaticky zaradení do aktualizovaného nastavenia bez možnosti zmeny bez súhlasu rodiča. Nové obmedzenia rozširujú existujúce pravidlá o ďalšie obsahy vrátane vulgárnych výrazov, rizikového obsahu a materiálov podporujúcich škodlivé správanie. Opatrenie reaguje na tlak viacerých krajín vrátane Austrálie, Španielska a európskych národov, ktoré zvažujú vekové obmedzenia na sociálnych sieťach. Aktualizácia sa začína v Spojených štátoch, Veľkej Británii, Austrálii a Kanade. Meta vydala aktualizovaného sprievodcu pre vianočnú sezónu s tipmi na maximalizáciu reklamných a obsahových možností na konci roka. Sprievodca analyzuje, ako ľudia používajú Facebook a Instagram pri plánovaní vianočných nákupov a predstavuje strategické nástroje ako Conversions API, správu katalógov a AB testovanie. Google rozšíril možnosti e-commerce v Spojených štátoch tým, že umožnil obchodníkom predávať fyzické tovary cez predplatné modely priamo v shopping reklamách. Od tohto mesiaca môžu oprávnení obchodníci ponúkať opakujúce sa nákupy v kategóriách ako oblečenie, káva, zdravotníctvo, domácnosť, osobná starostlivosť, potreby pre domáce zvieratá a hračky. Táto aktualizácia umožňuje značkám využiť rastúci trend predplatného obchodu a zvýšiť udržanie zákazníkov bez opustenia Google Shopping ekosystému. Google sa takto lepšie postaví konkurencii Amazon, Shopify a TikTok Shop, ktoré už podporujú opakované nákupy. Google spúšťa nový nástroj pre demand gen kampane, ktorý automaticky prekonvertuje existujúce obrázky a texty na videá vo všetkých formátoch. Nástroj vytvára brandované video variácie z existujúcich materiálov, čím rozširuje dosah cez YouTube, Shorts a Discover bez dodatočných produkčných nákladov. Videá sa začnú zobrazovať od konca októbra, pokiaľ si inzerenti nevypnú túto možnosť. To je na dnes všetko.
S ďalšou várkou online noviniek sme tu pre vás opäť o týždeň.